A vítam vás na tomto druhom mojom kanáli. Prvom máte v popisku videa, je to hlavne zaoberané sa FIFou a hen takých vecí. Ten prvý kanál hlavne slovenskými ligami a módmi a vlogmi na futbal. Ale čo sa týka tohto kanálu, tu budú väčšinou hry, príbehové hry, nejaké experimenty, nejaké mystery boxy a ďalšie veci. Kľudne napíšte do komentára, akú hru mám natáčať. Budem tu väčšinou sa snažiť dávať príbehové hry, nejaké simulátory a ďalšie podobné veci. Čo sa týka, budú tu aj záznamy z Twitchu, lebo streamujeme pravidelne, budeme streamovať na Twitchi, hlavne ráno, takže určite tu nájdete aj záznamy z Twitchu. Takže budem rád, keď si pozriete aj môj druhý kanál, kde, no teda hlavný kanál, kde sa zaoberáme väčšinou FIFou a ďalšími vecami, takže to máte v popisku videa, to si pozrite. A budem rád, keď dáte odber a pozrite si nejaké video, takže dúfam, že čoskoro tu budeme mať čo najviac ľudí, takže nezabudnite dať odber, like, čau!